Ty už vieš, že by si nemal panicky predávať. Povedal si to 100-krát. Prečkám dip, nebudem ten človek a potom market padne o 30% za 48 hodín. Telefón máš vtedy červený, každý tweet hovorí, že je koniec, žalúdok sa ti obracia a predáš. A ďalší týždeň sa to zotaví. Toto video nie je o grafoch, nie je to o indikátoroch, je o veci, ktorá v skutočnosti ničí tvoje portfólio. Tvoj vlastný mozog. Najprv chcem povedať jednu vec jasne. Panic selling neznamená, že si hlúpy, znamená to, že si človek, tvoj mozog nebol navrhnutý pre finančné trhy, bol navrhnutý na prežitie. A pred 50 000 rokmi, keď niečo pôsobilo nebezpečne, správna reakcia bola utiecť. Tento inštinkt máš v sebe stále, keď tvoje portfólio padne o 40%, tvoj mozog nevidí graf, vidí hrozbu a kričí vypadni hneď. Tomu sa hovorí fight or flight response. Riadi to amygdala, najprimitívnejšia časť tvojho mozgu, keď sa aktivuje, racionálne myslenie sa totálne vypne. Prestávaš byť trader, začínaš byť korisť. Pochopenie tejto jednej veci, že tvoje emócie sú biologická reakcia, nie trhový signál, je prvý krok k tomu, aby si prežil crash. Existuje 5 konkrétnych emócií, ktoré ničia kryptoportfólia a chcem, aby si sa našiel aspoň v 3 z nich, pretože ak nie si k sebe úprimný. Číslo 1 je strach. Cena padne o 30%, každý len hovorí, že prichádza crash, predstavuj si, že stratíš všetko, predáš úplne na dne, o 2 týždne neskôr je to späť hore, strach ťa prinútil zrazovať stratu, ktorá ešte nebola skutočná. Číslo 2 je FOMO. Bitcoin pumpne 20% za jeden deň, ty v tom nie si, je ti z toho zle, kúpiš to na vrchole, pretože neznesieš pozerať sa, ako to ide hore bez teba. FOMO, tzv. Fear of Missing Out, je zabijak už to číslo 1 v tomto markete. Núti ťa kupovať na píkoch za každým. Číslo 3 je chamtivosť. Tvoj obchod je 40%, mal si target, ale teraz si povieš, čo ak to pôjde na 80%? Držíš, otočí sa to a teraz si minus 20%. Chamtivosť mení výherné obchody na stratové. Číslo 4, revenge trading, to je za mňa jeden z najhorších. Práve si zobral loss, si nahnevaný, tak okamžite otvoríš ďalší obchod s väčšou veľkosťou, aby si to získal späť. Už netraduješ, ale gambluješ s nebom. A nahnevaní gambleri vždy prehrávajú. Číslo 5 je nádej. Tvoj trade je minus 50%, ale odmietaš ho katnúť. Vráti sa to, len musím počkať. Nádej je najdrahšia emócia v tradingu. Drží ťa v pozíciách, ktoré ťa pomaly vykrvácajú. Každá z týchto emócií pôsobí v danej chvíli úplne racionálne a práve preto sú také nebezpečné. Ukážem ti presne, čo sa deje pri panic sell, pretože väčšina ľudí si to nikdy nerozoberie takto. Krok 1. Pad začne, cena padne o 15%, začneš byť nervózny, kontroluješ telefón častejšie. Druhý krok je, že sa spraví zhoršia. Headline všade, crypto crash incoming, Bitcoin je mŕtvý, tvoj group chat panikári, influenceri postujú červené grafy. Krok 3. Spustí sa fyzická reakcia. Tape ide hore, žalúdok klesá, ruky sa ti jemne trasú, toto je aktivácia amygdaly. Krok 4. Racionálny mozog sa vypína, už nerozmýšľaš nad super levelmi, makrokontextom ani históriu cyklov, rozmýšľaš len potrebujem, aby toto skončilo. Krok 5, predáš, okamžitá úľava, ale ako keď sa nadýchneš po tom, čo si bol pod vodou. Krok 6, cena sa zatvorí a teraz cítiš niečo horšie než samotnú stratu, ľútosť. To je brutálna pravda o panic sellingu, emócia, ktorá ho poháňa, zúfala potreba zastaviť bolesť, to je presne tá istá emócia, ktorý je market navrhnutý explodovať. Veľkí hráči vedia, že retail panikári pri 30%, oni akumulujú, keď ty predávaš, oni profitujú, keď ty nakupuješ späť vyššie. Tvoja panika je ich príležitosť. Dobre, tak ako tomu reálne zabrániť? Nie je teória, skutočné pravidlá, ktoré fungujú. Pravidlo číslo 1. Toto je najdôležitejšie pravidlo z celého zoznamu. Predtým, než vstúpiš do akékoľvek pozície, napíš si, kde sa mýlim, aký je môj exit, ak to pôjde proti mne, koľko som ochotný stratiť. Ak na tieto otázky nemáš odpoveď pred vstupom, spanikáriš, keď ti market odpovedá za teba. Rozhodnutie spravené v pokoji je vždy lepšie než rozhodnutie spravené v panike. Ďalšie pravidlo. Keď market crashuje a chceš predávať, otvor graf a zmeň timeframe z 1 hodiny na 1 týždeň alebo 1 mesiac. To, čo vyzeralo ako katastrofa na hodinovom grafe, často vyzerá ako malý výkyv na týždennom. Bitcoin padol z 69 000 na 15 000 v roku 2020. Na týždennom grafe to vyzeralo strašidelne, na 10-ročnom grafe je to sotva viditeľné. Kontext je antidotum na paniku. A ďalšie pravidlo, znie to jednoducho, ale nie je. Daj svoje long-term holdings na cold wallet alebo separátny účet, správ to tak, aby nebolo jednoduché predať jedným klikom. Ak predaj vyžaduje text a kroky, väčšina panic sellov sa nikdy nestane, táto frikcia ťa zachráni. Ďalšie pravidlo, doslova napíš sa predtým, než crash príde. Ak Bitcoin padne o 20%, nepredám. Prehodnotím svoju tézu, ak Bitcoin padne o 40% a moja téza sa zmenila, zredukujem 50% pozície. Keď crash príde, nerobíš rozhodnutia, ale nasleduješ plán, ktorý si spravil v pokoji a v kľude. Nemôžeš veriť svojmu panickému ja, ale môžeš nasledovať inštrukcie svojho pokojného ja. Ďalšie pravidlo, Bitcoin padol viac než 50% už 6 krát. 2011 93%, 2013 minus 85%, 2015 minus 80%,
85%, 2018 minus 84%, 2020 minus 63%, 2022 minus 77%. Za každým sa dotavil a spravil nové all-time highs. Crash, ktorý sa deje práve teraz, nie je prvý a nebude ani posledný. Ak sa tvoja téza dôvod, prečo vlastníš Bitcoin nezmenila, Crash na tom nemení absolútne nič. Zmenila sa iba cena, nie asset. Cieľ nie je necítiť nič počas crashu, cieľ je mať systém, ktorý rozhoduje za teba skôr, než tvoje emócie prevezmú kontrolu. Chcem ti povedať niečo o ľuďoch, ktorí crashe prežívajú konzistentne, pretože som na trhu dosť dlho na to, aby som videl rozdiel. Nie sú múdrejší ako ty, nie sú emocionálnejšie, silnejší ako ty, len majú pár konkrétnych návykov. Poprvé, nekontroluj ceny obsesívne počas crashu, keď kontroluješ portfólio každých 10 minút počas červeného dňa, tvoj mozog ti neustále resetuje emocionálny baseline. Každý pohľad na červené čísla spustí valnú úzkostnú reakciu, 100 pohľadov, 100 anxiety spikes po 6 hodinách len preto, aby ten pocit prestal. Ľudia, ktorí prežijú, odstúpia. Po druhé, majú napísanú tézu, nie pocit. Vedia ti presne povedať, prečo vlastnia to, čo vlastnia. Nie, lebo to môže ísť hore, ale konkrétne dôvody. Halving, ETF, inštitucionálny dopyt, technológia, supply, constraint. Keď príde crash, pýtajú sa jednu otázku. Zmenilo sa niečo na mojej téze? Ak je odpoveď nie, držia bez emócií. Po tretie, od začiatku majú správnu veľkosť pozície. Ak by 30% pád reálne zničil tvoj život, máš tam príliš veľa peňazí. Ľudia, ktorí panic sellujú, majú takmer vždy v trhu viacej peňazí, než si môžu dovoliť stratiť. Position sizing nie je len nástroj risk managementu, je to nástroj emocionálneho manažmentu. Keď máš v trhu len toľko, koľko si môžeš dovoliť stratiť, crashe vyzerajú ako príležitosť a nie núdzové situácie. Pozri, nebudem sa tváriť, že som nikdy panic sell nespravil, spravil som viackrát, najmä na začiatkoch. A za každým sa market zotavil a za každým som cítil to isté. Nielen ľútosť kvôli peniazom, ľútosť, že som dovolil pocitu spraviť finančné rozhodnutie. Market znovu crashne, vždy crashuje, otázka nie je, či zažije ďalší crash, otázka je, či budeš mať systém pripravený, keď príde. 5 pravidel, to je celé, rozhodni sa pred crashom, zoom out, sprav predaj ťažším, napíš si plán, použij históriu ako kotvu, nič z toho nie je komplikované, ale takmer nikto to nerobí. Pretože to vyžaduje spraviť prácu vtedy, keď si pokojný, nie keď panikáriš. Ak ťa toto video trafilo, daj like, daj odber, ak chceš viac takéhoto obsahu, napíš mi komentár, už si niekedy panic sellol, alebo čo sa stalo. Link je v popise, ak chceš začať tradovať s čistou hlavou. Majte sa a vidíme sa na budúce.